OK, takže čaute ľudia, moje meno je 95 a dnes som tu spoločne s Ruslanom. A dnes my budeme robiť, ježume budeme pozerať a robiť reakciu, lebo to je video, ktoré on dal na Pred mesiac. No, a pričom malá reklama. Reklama je taká, že napríklad, keď by sme mohli nám natočiť nejakú hru, ktorú vy máte, tak proste my by sme tam mohli hrať s tým, alebo hrať spoločne s vami. Iba vy Napíšte akú hru a napíšte ešte svoje meno v tej hre. Jo, a vtedy my sa ešte môžeme, keď by vy ste chceli, nie. No proste, keby v tej hre bol by aj voice chat, tak to je dobré. No a tak proste my by ste mohli hrať s nami, nie? No a my by sme písali do chatu v tej hre. Takže moje prvé video som videl pred mesiacom, no. Uvidíme, čo to je. Vy ho nebudete samozrejme počuť a je zle natočené. Veľmi zle natočené. Samozrejme, čo ja tu vidím, že ty si proste mimo tú aplikáciu si zapala Roblox. Ja som vtedy nehral, vidím. No, Našiel Breakball, ľudia, máme to veľmi zle natočené, čo sa mi nepáči. Ono to je zle natočené. Ja som to Takže, no. Túto reakciu trošku meníme, lebo... Takže, pokazilo sa nám to a musíme ísť reagovať aj na moje najslavnejšie takéto video. No, najslavnejšie video a to, jak som hral Minecraft. Lebo proste tunak to máme zle urobené, že to je natočené takto zle, lebo som to natáčal asi pre telefón, ale zle to je natočené. Takže... Tak, vy to samozrejme video nebudete asi počuť, lebo mám tu slúchadla. No, hneď vidíme nejakú tú chybu. Tu. Takže... OK, začíname sa na to video o 3, 2, 1. Ono to video už je zapnuté 11 sekúnd. Takže, no, ľudia. Jak si dám slúchadlo, ja som bol taký cringe, no, OK, hral som na celkom úplne znudený, vôbec sa mi to nechcelo natáčať, ja to počujem proste v tom, mne sa vôbec to nechcelo natáčať, proste, ja som to natáčal na silu, proste. Ja som dostával reči, tak to chcel rozmývať to. No, každopádne. Ja som tam chcel buchnúť do monitora, ja som tam takto ukázal, že... Ja som tam proste pes ukázal a už som proste tak na monitor robil proste. Som dostával nervy. Vôbec ma na tom videu není počuť. Čož je celkom škoda. Pardon, len ona tak... Takže no, OK. Nemám nabitý telefon, takže nemôžem si zapojiť tento stôl, to je elektrický stôl. Ježiš, ja som si vypol YouTube! A ja... A ty tam viečka zhráš, chápem. Ja to tu proste v pozadí počujem. Bože, prečo ja mi tak? Ja som taký divný človek, ľudia. Ja som taký divný človek, preto som si rovno nevyhľadal kanál YouTube. To je jedno už. Takže.
pardon. Ospravedlňte ma, ale proste no, tak trochu sa mi to pokazilo tu. Tak, ale proste hneď v názve už mám chybu, to nevidno. Asi to prilákalo to ľudí. Tak, počujeme si to až špatne. Nech som aspoň tak trochu... Ja vôbec neviem. No. A čo ľudia, jak si užívate zatiaľ prastky? Ja som mám úplne super a strašne sa teším na zajtrajšiu, lebo mám narodky. A toto video vydám neskôr. To je jedno, no. Takže ak bude... Takže o týždeň neskôr, keď bude zajtra, tak o týždeň neskôr tu bude celé 95 a budeme tu dancovať tripalovsky a proste to bude pecka, to bude bomba proste. Bude vychádzať strašne veľa videí, proste tu bude celé 95, takže všetci traja tu budeme, bude tu aj Ruslan, aj ja, proste všetci. No a vy mňa po druhýkrát uvidíte v reálnom živote. Iba jedenkrát video Unboxing 95, vy ste mňa uvideli. A to nebol nejaký iný typec, to som bol ja. To bol tu tento, ten boxer, no. A čo? Pochválte mojho kaktusáka. Neviem, prečo tu mám ešte vánočnú výzdobu. Neviem, prečo tu mám ešte vánočnú výzdobu. Keby sme volali, kámo, keby sme si volali, som zapísal na mikrofón. Ale vy ste zbelakol. Ja sa modlím, aby som vtedy nenakáčal video. A čo ľudia dnes, ako ste sa mali, už som sa pýtal, že ako sa si užívate prastky, to je niečo iné. Takže, no, jak vidím, pekne tu vrám, no, super. Poď, Rudo, dáš to. Ten plagát, no, ktorý tu mám furt, no. Jasné, v Xboxy musím flexiť, jo. A dobrý outfit, nová mikina, teplaky neviem, keď som mal túto brýle. Môžeš byť aspoň na jedno video normálny, prosím? OK. Díky, no. Ľudia, pardon. A prepáčte, že som vydával takú prestávku, no len proste mal som taký problém s natáčaním, sa mi nechcel natáčať, takže som si dával menšiu pauzu a teraz aspoň zase natáčam, takže buďte radi. Ty si proste tam dostal rage, keď si tam išiel zase niekým fajtom, tak ty si nie. A za tú dobu, čo som nenatáčal, som si stihol rozbiť stôl, takže super. No, rozbiť, ako není rozbitý, len taký držiak na káble, som si tak trochu želazný. Som ho nevidel, som do neho kopol a to sa stalo. A teraz mu tam levitujú káble. Nelevitujú, ale... Nelevitujú mi tu, ale... Poďte sem. Už som si to sem dal a toto robí. Lebo som do toho nechťať skopol. Nebuchol som do monitoru. To som neurobil, veď monitor mám v pohode. No. Takže ľudia, toto bolo menšie zdržanie. Teraz nastavím zase. A ľudia, dávajte odber a like tam dole. Kliknite tam dole.
Zaberie vám to 3 sekundy. Ja napočítam do 3 a dáte like a odber. 3, 2, 1. Dali ste ho? Ak nie, rýchlo ho dávaj ešte. Ja počkám. A okej, už môžeme ísť. Lidi? OK, asi vy nepočujete, proste. Chcem povedať, z čoho ješ dostal, keď ste natáčal také nervy. No, on to poznať na Xboxe, on tam asi zdохol, alebo neviem čo. Možno sa mu niečo vysmieval a potom on dostal takú extrémálnu rejčov zdržiak, to sa mu ten rozbil, ale vytujem mu kaple. Nelevitujú, už som im ukazoval, jak to tam mám, proste dávne tie kaple. Ako mám to na tom držiť. Ježiši, no, toto si pretočíme, nechcem, aby ste ma videli, jak sa tu hrám so sáčkom. To bolo veľmi cringe moment, to nechcem, aby ste videli. To ja som si hral s sáčkom. Som ho zobral a som ho tu tak s ním tak švíhal, aby v ňom bol vzduch. Ja som potom ho uzavrel a buchol, aby praskol a toto som robil. Ja som mal proste vtedy taký cringe. Jako nehovorím, že teraz to je o niečo lepšie. Hej, to nehovorím. A na jakom videu? Čo? A to na jakom videu? Minecraft? Jo, Minecraft. Ja som tu, hej ľudia, ja vám poviem, ako vznikol tento názov. Takže, ja som tu napísal gamer, ako gamer, jo? Ale moja klávesnica si pomyslela, nie, preložím ti to a napísal mi to guvernér. Super, že? Ja som ešte na tým moment, kde si sa hral so sáčkom. Nie, nehľadaj to, prosím, nie, nehľadaj to. OK, nevyhľadal to. Ako som tu najlepšiu kvalitu ľudia. Presúkaš to jak malé dieťatko. Kuc, kuc. Daj. Ľudia, počkajte. Na túto reakciu si musíme dať štesu. Čo tu je? A by the way, ľudia, ja mám kameru, ale proste ho mám vybitú a nemám komp. Prečo to video je na konci? Mne sa to video pokazilo. Ja som si zle položil slúchadlo a ono sa mi to upnú. No čo hovoríte teraz? Prvé, bravo. OK, idem to tu zase pozrieť. Na 15 minútach sme skončili, že? A ľudia, nie. Opovážte sa pretočiť to tam, kde som sa hral so sáčkom. Opovážte. Zabudnite. Nie. Nerobte to. Nie, ľudia. Tak to robíte, kamo. OK. Ideme ďalej, no. Toto je moja prvá reakcia, takže sorry, že tak zle reagujem a proste... Po prvýkrát, ja nie som žiadny reakčný kanál, vy čo si ako o mne myslíte? Iba v tom Minecrafte. Proste, ako ľudia, čo si o mne myslíte, ako nemyslíte si, že ja som nejaký reakčný kanál, proste ja som proste normálny gamer, ktorý si hrá a natáča videá. Takže zabudnite na také. No super, čaká nás ešte pár minút videjka. Jako není to pár, ale čo už.
Ešte 8 minút tu budeme. Ako už ja už natáčam celkom dlho. No čo už? Ľudia, prepáčte fakt, že toto je bez zvuku, len proste ja mám vybitý tento telefón, no, inak by ste nepočuli Evusu, no. A dobre, takže ľudia, no, teraz sa tešte a budete ma krásne počuť. Môžete ma teraz, budete krásne počúvať. Jej. OK, zapojený stôl, tak. Idem odkvejde moje milované JBL-ky, ktoré mám tak strašne rád. Tak. Ľudia, teraz fakt mi, že prepáčte. Ale... jaj. Ale ja tu proste neviem nájsť ten správny kábel. Nie, pomôž. Ježiši. Kde je tu? Toto je ten správny kábel. Není. Ktorý kábel to je potom? A tento kábel to už je od myši. Jaj, ľudia. Toto video bude také zlé. Kámo, nenadávaj, please. OK. Dík. Jauč. No tak toto vyzerá, ľudia, keďže chcete nejaký kábel, proste, áno, ale neviete ich dobre robiť s káblami. A tak to sa tu potom stane, no. Konečne. Ľudia, prepáčte za toto menšie zdržanie. OK. To som tu robil, nejaký parkour. To som tu robil. A to Murder Mysterička som skúšal, no. Jako ja osobne nemám rád Murder Mystery, ale proste ja som to chcel skúsiť jeden v živote v Minecrafte som to nikdy. No ja viem, že tu náky proste, ja som u toho, to bol strašne vnúdený u tohoto videa, mne sa to vôbec nechcel, že točiť. Točiť proste, ja som to nechcel točiť, toto video. A ľudia, ako nepíšte mi, že proste ja nechcem točiť videa, ja to robím kvôli niečomu inému proste, ale proste, ľudia, ja tu proste, ja nemám rád Murder Mysteričko. To čo bolo? Ešte v Murder Mystery veľmi veľa ruských báb. No, ja nemám rád celkovo Murder Mystery. Ja ho nemám rád, ale proste, no, pre video, čo by som neurobil. Takže, tak no. Zapnem si stôl na flex. Uvidíte ho? Neuvidíte. Škoda! OK, ľudia, prepočte, že som taký cringe.
celé video som bol cringe. Ježiš, ja mám veľký nos. Teda, pardon. No, to je jedno. Ty kúky vyzerajú, tak to som. Ľudia, pardon. No. Ja mam drogi nos. No, jež ako reaguje na ježa. Na toho, jak som to bola. Na agresora Minecraftového ježa. Už nie som až taký agresívny. Mňa sa táto reakcia tak nechce točiť, ja už sa chcem. Ale toto je Ani nie? Mne sa toto video nechce proste točiť, ale proste no, nevydal som dlho video ani nič, takže ja musím. A konečne, Survival Games. Survival Games, super spolu. Lidio, chcem skončiť tú reakciu. OK. No, takže, takže doreagujeme rýchlo za toto video a ukončíme to tu. Takže, keby ste mi nerozumeli, tu máte titulky. Jo, lebo oni proste na mňa teamovali, oni išli dvaja na mňa a proste oni mali diamantové meče a ja som mal žádnu sekeru, no. Skúsime ešte tento parkour. OK, no parkour. A hej, to čo si mám kúpovať? Ináčo? Ja som si ten parkour musel kúpiť, takže ja som ho nehral a išiel som ešte raz na tú hru. Tak aspoň si zahrajeme Block Party. Block Party, no jasne. Ja som vám to tak hovoril. No, nešol som hento, ale išiel som na Block Party. Block Party sú strašne ťažké. Prečo ja som taký cringe? Či ja som tam dobil s tou pusou? OK, dobrá hudba, dobrá hudbička. Dobrá pesnička, tak veselé. Ja z toho postavím si povedal, ja mám veľký nos. To si ho a vy ľudia, to je jedno.
pozrieť neskôr. Nie, ja si to nechcem pozrieť neskôr. Ale ako dobre, darí sa mi. Magenta. Magenta, zase magenta. OK. OK. Končíme za 5 minút. Či za 4. No. Ale dobrá hudbička. A celko sa mi aj ten skin k tomu hodil, no? Ja mám veľký nos. No ako, ty moc ne. Hej, čo ľudia myslíte? Mám veľký nos? Ako on tu hovorí? Myslíte, že mám veľký nos? Napíšte do komentárov, tam dole. Ak ich povolím, ak nie, prepáčte. Ale ja mám na každom videu celých to povolené komentáre. Na budúce chcete, aby som natočil 4K video? Lebo ja mám 4K kameru tu a môžem to natočiť, no. No nakoniec videa si daj okuliare, vieš čo? Vieš čo, Ježku? Dobrá logika, Ježek. Ja som zapozerám to video celé. Tak ako sa skončilo? No proste na konci tam proste si sa tam tam pred koncom si sa tam sedia, ty sa tam si krič a potom si skúkal video s urazeným face. Pozrieme sa, či mám urazený face na konci. Našla. Áno, lebo mne sa tu stalo, že proste ja som tu takto si robil s nohami pod stolom a ja som si tu proste kopol do basového reprášku, čo mám tu pod stolom. Ježiši môj, kámo, ja tam mám úplne nejaký fejkový myšalovský beatbox. Že jo? Dobre, ja som dopozeral to video, takže čo musím povedať. Ty tučný krič. Ale dobre, rúpa. A prepáčte ľudia, že ja to tak málo komentujem, ale ja som proste zvyknutý, že nekomentujem tie videá. Ja som proste už na to zvyknutý. No. No. OK. Poď, Rudo, dáš to! Áno! Dobre, poď, len tak ďalej. Dáš to, Ježku. Jež, poď. Dáš to. Nie! Jež! Jež to pokazal. Nebol si. Ja som tu klamal v tom videu, Nebol som. Dáme Roblox, som tu hovoril, ale nedal som ho. Ja neviem, prečo také zase ako na streame som samozrejme mega cringe, ako Presne tak. V tom máš pravdu, Ježku. Ja som fakt. OK. No, takže. Takže
Takže, no, ľudia. Ajaj. Ľudia, bohužiaľ. Toto je koniec videa, ja dúfam, že sa vám páčilo, ja zabudnite dať like a odber a zvonček, neviem, či sa dá vôbec na tomto kanále, to ide, no, takže ja som veľmi cringe a čau!